Ja? Ešte raz? No žereš, koko, odpieš. Teraz sa nevyžiješ po... Už máš 15 sekúnd na sebou. Je to sekúnd, tak je červený. A nečíš. Žerte, deti. Čo je, nechutí vám. Dobre, pol minúty. Ježiš, ideš merdu. Ale to dať Andrej lepší. Netos, povieš, netos, že to. No. No, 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 no. Už minúta prešla, to neviem. Ne, ste 3, 2, 1.